Peťatku, Maši, všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania a hlavne veľa úspechu do života a zdravíčko od pána. Ďakujem. Sa mi páčalo, to si naozaj zaslúži potlesk. Takže, Marian aj so svojou pani manželkou 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1200 pre malú Mašu. Toto meno si určite už všetci zapamätáte, že Fabianova dcera sa volá Maša. Hej, teda volá sa Valéria, ale versus Maša. Valéria, švagrina moja, si prijala, aby vlastne sa volala po tebe Valéria, ale nehnevaj sa na to. My ju voláme Maša, všetci. Krstní rodičia, my, aj hostia a podporujem, že aj všetci podujú. Takže na zdravie, nás ste vynechali, my sa nehnevame. Asi to tak bude. Ale keby nám dali tak pieme, to sme šli. Určite áno. My sme tak na tom, že my neodmietneme nič. Nech nám dá čo ponúknu. Ja si myslím, že tiež, že ani ty, ani ja nebudeme spokojní. Pani Bechová, nalajte panu starostovi štamperlík. Čiže teta naša pre Mareka, a pre uja Jana. A jednu pesničku, dávaj Bojo. A keď mám mama mám. Toto bolo pre Mašu a teraz vlastne príde blahoželanie môjmu bratovi, kamarátovi Mariana a kamarátke tým pádom aj pani manželky. Nech sa páči, máš slovo, Marian. Takže Fabian, si môj kamarát, prajem ti veľa šťastia, zdravia, veľa úspechov do života a hlavne, aby sme tak stali vždycky v problémach nepriateľov sebi, tak sme tak stali vždycky pre sebe. V každých prekážkach, aby vždycky kamarát kamarátovi podal ruku a nikdy v živote neobchádzal bez toho, aby ho pozdravil. Takže ja si prajem ako kamarát, len zdravíčko, veľa šťastia, úspechu a hlavne celé celé rodiny. To si zaslúžiť takisto potlesk. Keď vás môžem poprosiť a keď vás to neobťažuje, tak jeden potlesk. Áno. Čiže 100 eur k narodeninám mojho brata Fabiana, kamaráta, pani manželky, aj Mariana. 1300! Nech sa páči, čiže dokopy 1300! Nech sa páči. Hezky. Ale takisto nebýva ďaleko aj môj brat Fabian, ktorý vlastne dneska oslavuje sviatok krstu, ale aj narodeniny. Takže, nech sa páči.
Takže my bychom mali čiastku, malé maši. Čiže malé maši. 100, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 450 pre malú mašu. Čiže budeme pokračovať, a to budeme pokračovať, áno, s Dušanom a Hančou spoza tehelní. My ich voláme Budulaj, podľa toho ich poznáme. Ktorý sa nemohol dostaviť, Dušan, a mal nejaký problém? Boli pracovným povinnostiam, takže sa nemohol dostaviť, čiže, ale posiela dar napriek tomu, malé maše, predpokladám. 100! 100 eur! Není tu, chlapci. Výborne, všetka čest. Dušan Budulaj. Dušan Budulaj. Dušan, ďakujeme ti za všetko, za tvoju čest. Ti ďakujeme pekne. Čiže, budeme pokračovať. Dušanovi. S kým? Čiže, našou tetou Ruženou, pre mňa je tiež teta, keďže je staršia, a ja ju mám rád. A ty? A ja ťa mám rád. Ako ja viem. Vážený Osia, stojí tu pri mne moja sestra, ktorý teraz dovďa dár našej malej Maše, ktorý poslal jej syn z Anglicka, Lajko, najstarší syn, ktorý sa nemohol dostaviť z vážnych dôvodov. Ale to je jedno. Stojí pri nás jeho sestra, mama, ktorá je moja sestra najstaršou. Ale koľko mohol poslať zo srdca, tak budeme počítať. Ďakujem pekne. Takže nech sa páči. Za Lajka. Áno, budem počítať. 100, 200, 300, 400. Nie, nie, tu všetka čest. Si na tuži potlím. Manželstvo, aj na papieri, ale určite ste už tým, že máte detičky veľmi krásne, hej, už ste svoji, už ste manželia, ale treba to aj na papieri, ale
Boli by sme veľmi radi, že aj pred Pánom Bohom, ktorého uznávame všetci. Tak? Pán starosta, ale on už patrí našej brandy. Môžem povedať niečo? Nech sa páči. Môžem niečo povedať, prosím. Áno. Kto ste? Ja neba poznám. Nepoznám. Na? No. Na čo chodíš? Medžana? Na čo chodíš? Medžana? Keď sa mnou, no, keď sa. Rád som prišiel od srdce, prisahám od srdce, inak neby som bol tu. Nepoznáte moju natúru. Áno. To nebo mám rád. To mňa nezajíma. Kto mám rád, je to moje srdce. Od rádosť, od srdce som tu. A ja, aj moja manželka, aj moje deti. Ďakujeme, že ste mňa pozvali. Ďakujeme. A pokud tu ste Češ. Ďakujeme, a to si naozaj zaslúži potlesk. Velikánsky. Takže ešte raz poprosím potlesk. Takže, budeme pokračovať. Ideme na to. Podľa Alexa, ideme na to. Kde tu je? Čiže? Poznáte toto? Nie. Juj. To sú rumúnske. To sú, da? Ja to naozaj nepoznám. To poznáš? Áno, ale to sú rumúnske. Ja také peniaze mám, iné nemám. Budeme tak počítať, počkaj, tak majú to do ruky, bo ja to nepoznám. No, dobre. Potrebujeme obývačky, spálne z Rumunska, takže môžeš aj rumunské, no! Dobre, no, dobre. Vieš, aspoň nemusíme meniť, kurz je potom drahší a tak, takže môžeš aj rumunské. Dobre, no. Už nedávaš? No. Dobre. Tak, zase racionalita prevýšila. Čiže ideme euro. Ideme na to. 50. 100. 150. 200. 250, 300, 400, 500, 600, to je pre Mášu, 100, pre brata Fabiana, k narodeninám, aj s pani manželkou, aj so synčekom. Veľmi, podotýkam, veľmi krásne. A to pre šťastie. A to pre šťastie. Moje národné peniaze. Z Rumunska. No, pre šťastie. Rumunské jeho národné peniaze. To je koľko tu? 10 lej. 10 lej. Pre šťastie ešte. Mám, ale ja mám na teba otázku. To je koľko pre pošte? Evra, v evra. To nevadí, 1500 eur. 1500 eur? Tak to proste sme veľmi šťastní. Ja na to bereme, nie? Toto bereme my. Vaja, ale nezabudni na mňa, no, nie že ma nebudem poznať. No. Na pole si dáme. Tak, určite áno. Vrácam. Dúfam, že nás neoklamám. Takže, ďakujeme veľmi pekne. Aleksandre a jeho manželke. Manželko, ktorá sa stará o dve deti. Aj s pánom manželom, ktorý je na pomoci. Ďakujeme pekne muzikantom a budeme pokračovať. Čiže, už muzikantom nenalievame, lebo oni by hrali, aby vy ste tancovali, viete? Ale už keď tak, tak ja si myslím, že Štefán na nás zabudol. Buď ma zakázané od takoho, alebo ja neviem, že nám nepripomína, že my sme si naliali dvaja, nie? Dobre, ale teraz už sme si vončili u Alexa. Dobre, a začneme teraz od Vlada Žigu. Budeme pokračovať a potom s ním si dáme. Tak, čiže Vlado Žiga, môj kamarát, bratov... Takisto kamarát, ale predovšetkým naša rodina, Janova, moja, mojho brata, mojich krstných, teda bratových krstných rodičov. Nech sa páči. A takisto môj strýko. A
Predovšetkým som zabudol sa ospravedlniť švagrine. Je to Striko, Ujo a teta Valerii, hej, mojej švagrini. Takže ešte raz sa ospravedlňujem. Zo srdca môže čo prispieť. Ja takisto prispievam zo srdca tej malej Mašej. Čiže malej Mašej, 50, 100, 150, 200, to je pre pani Mašu, teda... Jano, nenalievaj to ten ľud, no. Čiže to je pre našu maličku Mašu, a k narodeninám mojho brata a... Ty hovoríš asi za kamaráta, ale pre všetky lepší kamarát je môj oco. Nech sa páči. 50, 100, 100, 100 eur! Nech sa... To si zaslúži potles a muzikantov. Pokračovať. Od Ujka, Emila. Ujka, Emila s paňou manželkou. Nech sa tu podostavia na podiu. Áno, Valerii Vinagovej, mojej švagriny. Rodina, čiže Ujo a teta. Čo to vaše prajem? Vieť o tom, že nerobím nikde, že mám pokore. Čo si súpriamil, to môže dať zo srdca? Dám zo srdca. A pomaly, pomaly. Pre nás 100, 150, 200 a pre Fabiana a narodiny 50. 250 a pomaly. 250 dokopy pre malú Mašu 200 a pre Fabiana narodiny 50. Ďakujem pekne. Výkony, lebo naozaj ste super, chlapci. Ďakujte, ste trpezliví. Takže ešte raz ďakujem a budeme pokračovať s Renátou, mojou sestrnicou, bratovou sestrnicou, ďalšieho brata, sestry a tak a teda. Čiže, nech sa páči. Takže. Ja som sama, bez muža. A prispievam Maše od srdca 200 eur. Čiže 200 eur od srdca Maše. Ďakujeme veľmi pekne.